rade by som chcel poďakovať za predloženú správu. Jedná sa, myslím si, o dosť závažnú tému, nakoľko tá dotácia z mesta činí ročne 350 000 eur. Mňa tej správe zaujal každoročný prepad tých cestujúcich, na ktorým by sa bolo treba zamyslieť, lebo napríklad od roku 2010 po rok minulý 2014 je ten rozdiel medzi počtom prepravených cestujúcich v roku 2010 a v roku 2014 až 289 000, čo je, myslím si, že veľmi vážne číslo. Určite sa bude treba nad tým zamyslieť. Ďalej by som sa chcel vyjadriť k tomu, ako poslanec za Podbreziny, niekedy sa stáva, že tie spoje sú preplnené. Ľudia sú tam ako sardinky, čiže by som bol rád, že keby sme do budúcnosti si možno dali nejaké také pracovné stretnutie, mesto, dopravca, poslanci z jednotlivých mestských častí, aby bol ten grafikon nastavený čo najlepšie, lebo napríklad si myslím, že aj v mestskej časti Palúcka boli v minulosti nejaké požiadavky o doplnenie tých spojov. Rovnako viem, že v Liptovskej Ondrašovej sú napríklad cez víkend problémy s dopravou. To ma asi kolegovia potom doplňa, aj kolega Grešo ako predseda komisie dopravy. A ešte by som možno taký skôr taký praktickejší návrh, že keď sa každoročne menia tie cestovné poriadky v polovici decembra, že či by sme nezvážili, myslím, že by to nestálo veľa peňazí dávať do mestského spravodaja ako nejakú takú prílohu v súku 4 strany, nový cestovný poriadok, kde by sme ľuďom vysvetlili, aké sú zmeny. Bolo by to, povedzme, na štvorke by boli vysvetlené hlavné zmeny, že sú také posuny a také. A potom by tam samozrejme bola tá príloha, kedy jazdí napríklad 4, 5, 8, 9. A ešte jeden taký postreh, možno aj z dnešného rána, keď som šiel na zastupiteľstvo autobusom, tak z nábrežia ako vždy veľa seniorov nastupuje. Ja som si vypočul nechtiac pripomienku jednej pani, ktorá sa sťažovala na to, že nastúpila do autobusu. V tých nových autobusoch je asi 8-9 miest takých kvázi bezbariérových, ale tie ostatné miesta sú dosť vysoko, sú tam schodíky. Čiže aj do budúcnosti, ak bude dopravca nakupovať nové autobusy, čomu pevne verím, tak chcel by som poprosiť, aby tam bol veľký dôraz skladí na tú bezbariérovosť autobusov. Z mojej strany všetko, ďakujem. Ďakujem. S faktickou poznámkou na vystúpenie pána poslanca Pašku, pán poslanec Nemec, nech sa páči. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, ja sa plne stotožňujem s pripomienkami, ktoré povedal poslanec Paška, takisto aj ohľadom toho uverejňovania spojov v mesačníku Mikuláš. Veľmi dobrý nápad a tiež by som sa chcel, to je taká požiadavka mnohých občanov, zastať, aby sa možno urobila nejaká aj štúdia alebo ja neviem, sondáž dákých možných počtu zvýšenia spojov do mestskej časti Palúcka, kde sa v zadných častiach pri Liptovskej Mare táto zástavba veľmi rozrastla a tie spoje sú tam žiadne, alebo teda minimálne. A takisto je to aj taká žiadosť Andičanov, Beničanov, kde takisto tie spoje nechodia takmer žiadne a jediný taký vlastne spoj, ktorý tam viac menej chodí, jeden sú tie nie MHDčky, ale klasická doprava a tá je aj pomerne drahšia, takže možno by bolo treba zvážiť a urobiť nejakú štúdiu, že či by bol teda vyťažené tieto autobusy, keby sa posilnila tá doprava aj v týchto mestských častiach. Ďakujem pekne. Ďakujem, reaguje pán poslanec Paška. Len sa pridám ku kolegovi Nemcovi, že tiež by som bol rád, že keby sme si dali také nejaké stretnutie poslanci z tých jednotlivých mestských častí, vedenie mesta a dopravca, že by sme si povedali nejaké, ak sú nejaké problémy, ak niekde spoje treba pridať, ubrať a že by sme sa vlastne posunuli v tejto téme troška ďalej, lebo fakt tie mesto sa nám rozrastá, najmä tá Palúcka za posledné roky, tak bude sa tomu treba aj ďalej venovať. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Paška, nech sa páči. Ďakujem za udelenie slova, pán primátor. V prvom rade by som začal poďakovaním pre odbor dopravy, konkrétne pánovi Hánovi. Dával som ako poslanec požiadavku na nejaké veľkoplošné opravy chodníkov na Podbrezinách. Bolo mi vyhovené, dostal som pozitívnu odpoveď, že sa nejaké chodníky budú opravovať už počas tohto leta, tak za to chcem aj mene všetkých otcov z Podbrezín poďakovať veľmi pekne. Ešte ďalej by som sa dotkol, chcel by som požiadať, ak je to možné, aby mesto troška posúrilo, vyzvalo listom Slovenskú správu ciest i správu ciest Žilinského samosprávneho kraja, aby zodpovedne pristúpili k obnove vodorovného značenia, lebo pamätám si, že v minulosti to niekedy robili na konci leta, možno na jeseň. Tam ide o bezpečnosť ľudí, napríklad aj pod mostom Liptovskej Ondrašovej smerom na Aquapark je treba dosť rýchlo obnoviť to značenie.
Ďalej by som mal možno taký návrh pre vedenie mesta, či neuvažujú na meste s vytvorením funkcie cyklokoordinátora, lebo v Liptovskom Mikuláši sa nám našťastie veľmi dobre rozmáha, ľudia veľmi radi jazdia na bicykloch i na kolieskových korčuľach, k čomu prispel aj cyklochodník. Možno taký človek by sa na meste zišiel, čo by mal na starosti túto agendu, s tým, že by vypracoval nejaké projekty, lebo ako vieme, je tam zámer rozširovať tie cyklochodníky. S touto témou ešte súvisí, hoci nie som poslanec Za nábrežie, ale veľa podbrezínčanov našťastie využíva cyklochodník. V smere od Vrbického mosta ku garážam na nábreží sú topole. Bolo by dobre orezať niektoré konáre, lebo pri silnejšom vetre je to všetko na cyklochodníku. Tam dochádza aj k ohrozeniu bezpečnosti ľudí. A ešte zostanem pri téme bicykle. Bolo by dobre pouvažovať v našom meste, aby sa popred niektoré prevádzky aj popred niektoré inštitúcie doplnili stojany na bicykle. Môžu to byť len úplne jednoduché betónové nejaké stojany. Napríklad vedel by som si taký určite predstaviť niekde na Podbrezínach pred poštou, určite by sa to zišlo aj pred mestským úradom. Proste cieľ je taký, aby sa čo najviac vychádzalo v ústretí aj cyklistom, aby sa mohli ľahšie dopraviť a tak ako motoristi zaparkujú auta na parkovisku, tak aby aj tí cyklisti mali možnosť niekde zaparkovať tie svoje tátoše. To je všetko, ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem za podnetné interpelácie. Myslím, že sa tým budeme venovať a príde aj písomná odpoveď.